Vždy, keď prídem do štúdia, si urobím kávu. Nie je tu hnusnú, drahú, zrnkovú z druhého konca sveta, ktorú pijú všetci blaváci a vlastne sa iba tvária, že vedia, čo majú v pohári. Ten orieškový podtón je tak výrazný. Ale perfektne prepraženú a horkú kapsulovú. Najdôležitejšie je pre mňa prvé dúško. V tento deň som si chcel porátať svoje peňažky a niečo mi nesedelo. Prečo iba toľko? Potom som si spomenul, že som veľkú časť peňazí odvedol štátu, ktorý použije aj moje peniaze na zlepšenie zdravotníctva, školstva a dokončí diaľnicu do Košíc. Vždy mi odlahne, keď si na toto spomeniem. Polovicu z toho, čo mi ostalo, som dal ľudské za to, že ma stále toleruje, a druhú polovicu som mohol minúť buď na ďalšie veci, ktoré vyrobili bez natlaku deti v Číne, alebo na mesačné členstvo na jednom edukatívnom fóre. Rozum rozhodol za mňa a vybral som si to fórum. Ale nie, srandujem. Keďže vás baví sledovať, ako sa nechávam obchádzať dropshippingom, minul som tieto peniaze na ďalšie veci z Facebook reklám. Nezabudnite, že o väčšinu z týchto produktov budem robiť giveaway na svojom Instagrame, je dole v popise, hoď tam follow. Veľmi sa teším a je dosť pravdepodobné, že v dnešnom videu budú aj nejaké slovenské produkty, respektíve produkty zo slovenských a českých e-shopov. OK, tento e-shop Kompot, možno mnohí z vás poznajú, je to celkom populárne na Slovensku. Vyskočila mi tu reklama zo zľavou 10%, wow, to musím kúpiť. By the way, aby som všetko vedel na pravú mieru, žiaden z týchto produktov v akomkoľvek z týchto videí mi zatiaľ nezaplatil za nejaké promo, ok? Mne sa najviac ľúbi furt niečo, pretože to je môj život. 28 eur už po zľave? Každá z týchto vecí, ktoré predávajú, je od nejakého dizajnéra, takže to dáva zmysel, že to podporí aj jeho. L veľkosť, pridať do košíka. Je obrovský nezvyk nečakať 3 mesiace na to, kým príde nejaký produkt. Na to, že je to tričko, tak je to celkom ťažké, toto balenie. Dobre, toto je veľmi cool balenie. Ja mám rád produkty, ktoré sú špeciálne zabalené a je to niečo extra k tomu. Vy si môžete toto len tak položiť niekde na poličku a keď príde vaša stará mama, môžete ju tým zmiasť. Čo to máme dneska, aký kompotík? Tričko, babka. Jaj, mne to až teraz došlo, že ten web sa volá Kompot a vlastne všetkých produkty sú zabalené ako kompot. Slávka Ondrušová nadizajnovala toto tričko, slovenská umelkyňa. Uvidíte moje koláče, to sú punčové rezidvá. Nejaký som v tom naprataný. Strihovo mi to tričko moc nesedí, musím sa priznať, ale je to príjemné. Tá potlač je tiež fajn, pravdepodobne sieťotlačou robené. Podporíte slovenský e-shop, podporíte slovenskú umelkyňu, ktorá to navrhla. Dostanete to v kompotovom balení. Toto tričko, furt niečo, pôjde do giveawayu. Trakové nohavice sa mi veľmi páčia a táto reklama na mňa vyskakuje už niekoľko týždňov, vždy keď to scrollujem. $69. Wow, tieto tyrkysové sú top kaky. Je jedna z mojich najobľúbenejších farieb. A teraz neviem, či si mám dať M-ko alebo L-ko. Dám M-ko, aby som v tom neplával jak Asterix a Obelix. $9 shipping, celková suma $78. Toto som vždy chcel vlastniť a ak mi to bude malé, tak si budem naozaj pískať. Jak také hovnisko to padlo. M? Prečo som si M objednal? Wow, to vôbec nevyzerá zle. Látka, z ktorej je to vyrobené, mi pripomína Carhartt. Veľmi kvalitné veci majú, veľmi dlho vydržia. The Spirit of China. Čo ja viem, akože podľa mňa je to dosť cool. Čo mi extrémne vadí, je tento systém tohto zužovania. Veľmi lacno to pôsobí. Dá sa to zapnúť ešte aj z boku. Pozrite sa na to, jak to vyzerá. Prvá vec je tá, že tento vrch je strašne voľný. Keď sedím, tak ma to strašne ťahá v rozkroku. Vidíte, kam sa mi to až vysúva. Čakal som od tohto oveľa, oveľa viac. Čo hovoríš, ľudská? To vyzerá ako Carhartt. No tento rozkrok je tu mega divný. No ako... Však zhodnoťte sami. Akože neviem, čo si mám o tom mysleť. To si to chcete kúpiť a používať to na takúto nejakú že špinavú prácu, tak asi hej, ale ako fashion doplnok alebo fashion kúsok by som to... Áno, to mal byť, že fashion kúsok toto. Tak si kúpte Carhartt. Máte tu jeden bočný vačok, druhý bočný vačok, tuto hore máte vrecko, aj malé na nejaké pero alebo na niečo. No, pozri sa. Tak nech sa páči, užívaj svoje nové monterky. Oh, damn!
Čo to tu máme? Šíš, boj! Malovanie podľa čísel. Mňa tu jeden konkrétny zaujal. Samozrejme, že ten s tou prírodou. Neviem, čo ste si mysleli. 6000 prémiových motívov. Damn, tak to budem vyberať normálne, že hodinu. Víčer? OK, výčera hneď dávam do košíku. 40x50 cm vypnuté plátno na rám. OK, tento fotoaparát vyzerá celkom fajn, vyzerá to pekne. Dokopy 54 euro. Let's go. Jeden z týchto obrázkov vymalujem a druhý dám do giveawayu. No! Výčera dám do giveawayu. Je tu plátno, štetce, farby. Nožom rezať plátno je inak dosť nebezpečné. Takto by mal vyzerať náš finálny produkt. Na tom plátne je vlastne nakreslený ten motív s číslami, aby ste vedeli, ktorá farba kam má ísť a môžete si to postupne celé vymalovať. Ja to dokončím a zavesíme si to do štúdia potom. Keď som objednával tento výmysel, myslel som si, že to bude totálna hovadina. Ale milo ma to prekvapilo. Zmotal som sa na malovanie ako malý chlapec. Je to úžasný relax pre mysel. Nečakajte, že z toho vznikne nejaké extrémne veľdielo, ale pre ľudí, čo majú radi relaxačné kreslenie alebo malovanie, je toto dokonalá vec. Stačí. Aj človek, ktorý nikdy v živote predtým nedržal štetec a farby v ruke, sa tu s tým vie vyhalúziť. Našiel som tu niečo, čo sa volá, že katana kult a je to ako keby prívesok na kľúče. Stojí to, že 15 euro a majú tu rôzne dizajny. Kakashiho katana. No pozrite sa, takto nejak to asi vyzerá. Je k tomu dokonca aj stojanček. Aj so shippingom je to 21,90 €. Samurajská katana. To len takto? Hotovo, vybavené, žiaden manuálik k tomu nič, že čo, jak, kde má byť. Máme tu púzdro na tú katanu, ktorá není úplne bezpečné. Tak len také nervy na takéto veci, ktoré proste nejdu spojiť a nedržia. Ono to proste odtiaľ vyskakuje, chápeš? Držiak máme. Máme tu aj takúto nejakú šnúrku. Ty kokos, ukáž? Tak ale drž tam. To je všetko? Nie je to ani ostré. Neviete s tým nikoho dorezať. Nemôžete si to zobrať do Londýna. Aha, ono to tu na púzdre má gombík. Tak teraz čekujte to. Čo si povedal? Marcel, čo je? Chceš vidieť moju katanu? Aha, tak to je katana. Kámo, kebyže ich máš tak 10, tak to môžeš na jednu húbky dať. Zastrž mi dnu katanu. To je vyskakovacie. Áno, to je vyskakovacia katana. Si nebezpečná s tým. No ale čo sa tu teraz deje? Haló, prečo ste tu všetci? Čo tu došiel telefonovať? Ty tu kašleš, on tu došiel telefonovať, haló. Ja, nechaj moje koláče. Ja, prestáň! Čo sa deje, haló? Tu sa schovať, aha, Eva si tu tej hlavu ako ja. Však sa čupni. Ja neviem ísť nižšie. Viete čo, neviem, čo si mám o tom mysleť. Je to podľa mňa úplne zbytočný predmet, ktorý si Janičko vyplače od mamky, ona mu to kúpi, dvakrát to vyťahne a hodí to niekde na poličku a tam to aj ostane. Navodte si pohodu s tečúcim dymom. Ja osobne milujem vonné tyčinky a takéto podobné veci, ktoré ukľudňujú. Som na tom závislý a liečím sa zo závislosti na tom. Majú tu strašne cool veci, ale veľmi pochybujem, že toto bude fungovať. Stojí to 14 euro. Pozrite sa, jak to vyzerá. Celkom cool. Tomu samozrejme zoberiem aj nejaké tie kužele. Jeden drak, citronela, dokopy 17 euro. Poďme si spoločne ukludniť mysel aj telo. Wow, tabalené to je jak kus kokainu. Tak akože myslíte povedať, že toto je ono, hej? Tak to je inak naložené, ale počujete ma. Ale ja nechápem, jak toto funguje, však to nemá žiaden spodok, ani nič. No, donesol som si tanier. To mám ešte z rána. Zapálim tento kúžel. Poďme vložiť draka dnu. Čak, ale ono to uhasilo. Buď som úplný dement. Áno, som. Táto celá vec funguje nasledovne. Vy zapalíte kužel, ktorý má cez stred dieru, položíte ho na hlavu draka, v ktorej je taktiež diera a určitá časť dymu mu prechádza cez hlavu, cez ústa a rozlieva sa do tej misky. 90% dymu stále stúpa do ovzdušia, takže ten dym, ktorý mu ide cez ústa, nie je vôbec výrazný. Ďalšia vec, ktorú hodnotím negatívne, je, že tá vôňa je extrémne prenikavá a po chvíľke ma z nej začala bolieť hlava. Kto má rád takéto veci,
čiže voľné tyčinky a ide si nejaké meditácie a má rád takéto ťažítka, ktoré má niekde na parapete alebo na stole. Pekný produkt, ale nefunguje to úplne 100% tak ako na tom obrázku, kvôli ktorému som to kúpil a chcel otestovať a chcel som tu mať všade roztečený dym. OK, dneska to bol zase úlet, dajte vedieť do komentáru, ktorý z týchto produktov sa vám najviac ľúbil. Nezabudnite ísť na môj Instagram, kde o niektoré z týchto produktov budem robiť giveaway pre vás, mojich divákov. Ďakujem za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom videu.